Banskobystrický samosprávny kraj pripravuje rekonštrukciu cesty 2/512 a takisto aj mostných objektov, ktoré sa na tejto ceste nachádzajú. Jedným z nich je aj vami spomínaný most. V súčasnosti sa vypracováva projektová dokumentácia na uvedenú stavbu. Rozpočet, ktorý bude potrebný na samotnú rekonštrukciu, bude známy po ukončení projektových prác a prevzati projektovej dokumentácie. Čo sa týka prehliadok tohto mosta, každoročne sa vykonávajú bežné prehliadky a uvádzajú sa vyskytnuté poruchy na mostnom objekte a takisto návrh na ich odstránenie. Pri rekonštrukciách ciest postupuje Banskobystrický samosprávny kraj podľa schváleného rozpočtu a harmonogramu. Hlavným podkladom pre tento harmonogram je správa Banskobystrickej regionálnej správy ciest, ktorá vykonáva pravidelné jarné a jesenné prehliadky cestných úsekov. Harmonogram a rovnako rozpočet pravidelne schvaľuje a aktualizuje krajské zastupiteľstvo. Čo sa týka všeobecnosti, nie len tohto mosta, ja som v tejto dobe, alebo už dlhšie, veľmi kriticky postavený, alebo vždy teda, ako člen finančnej komisie sa veľmi kriticky vyjadrujem, aké rozpočtové opatrenia a ako je nastavená výdavková časť vôbec výdavky samosprávneho kraja. Poviem jednu skutočnosť, že len na bežnú údržbu ciest my sme nevalorizovali za obdobie, keď bol predseda inžinier Maňka, sme nevalorizovali absolútne adekvátne finančné prostriedky na bežnú údržbu, to znamená kosenie, čistenie, vodorovné značenia. Pozrite sa, ako vyzerajú naše cesty. Upozorňujem, tak samozrejme, že vedenie kraja, keďže som začne kriticky, tak ako sa veľmi tak ako pozitívne nestavia k tým a ani sa nesnaží zaoberať tým, čo im hovorím. Keď sa pozrite na dvojku cestu, o ktorej hovorím, že je nosná, že tu je tak obrovský boom investičný a bol teda doteraz, a vyzerá podľa toho aj tá cesta, pretože ten investičný boom je vlastne o tom, koľko vám prejde ťažkej techniky, ako sa investuje do stavebníctva, do technológií, pretože to sa väčšinou nie osobnými autami. Tak pre nich bolo dôležitejšie posúdiť, že cesta na cez Šťavnické bane od Levíc je dvojka. Cesta je dôležitejšia ako táto dvojka cesta. Keď som im povedal, že podľa štatistických údajov tam neprejde tou cestou ani 1/3 počtu aut, a to už o nákladných ani nehovorím. Tam nákladné chodí akurát len, čo zásobujú potraviny. Tak ani nehovorím. Tak tá sa celá vyasfaltuje, alebo je veľmi dôležitá, alebo to je príjazd Bratislavy do mesta UNESCO. No ja si myslím, že keby sa táto cesta, ktorá ide cez Hodrušu, opravila s touto dvojkou, tak si myslím, že je to oveľa lepší príjazd a naraz sa opravia obidve cesty. Viete, tak takto sa asi uvažuje, takéto sú priority na Banskobystrickom samosprávnom kraji. A nakoniec to spravili tak, že teda keď som to hrozne kritizoval, tak sa dal nejaký balík peňazí, momentálne je to cez 1 000 000 niečo, na daný okres, aby poslanci rozhodovali. Toto som ešte v živote nevidel. Poslanec je ten, ktorý schvaľuje zásadné všeobecné normy a vyjadruje sa k ním. To znamená rozpočet podobne. Ale poslanec nemôže byť výkonný, ten nemôže povedať, že tu je najviac výtlko a tam je najviac výtlko. Tak potom čo robí úrad? Na čo sú tam tí zamestnanci? Ja tomu nerozumiem vôbec. Takže čo sa týka ciest, som neskutočne rozčúlený a je to také babráctvo, ktoré teraz vidieť z úrovni samosprávneho kraja, ktoré som ešte nezažil. A už som tam dosť dlhé funkčné obdobia. Nezažil som to. To vám hovorím veľmi otvorene. Takže pán Zmoraj, ktorý sa tu obrátil na mňa, pán Zmoraj, verte tomu, že ja jednoducho vždy kritizujem akékoľvek môjho pohľadu nehospodárne vynakladania verejných zdrojov. Lebo až my ideme opravať cestu, ktorú skutočne nie je potrebné opraviť, tak ako je potrebné niekoho inú, tak je to nehospodárne vynakladanie. Pretože nerobíme to, čo by sme primárne mali. Len, ako treba povedať, že my už na úrade
máme raz také výdavky na úrad. Lebo máme takú rozvojovú agentúru, takú agentúru, proste my máme toľko externých služieb, že keď sa pozrite na rozpočet, tak to je jedna katastrofa. My máme dokonca položky na prieskumy verejnej mienky. No, tak ako keď im nestačí, že im to poslanec povie za daný obvod, ktorý dostal mandát, že jednoducho toto nie je dobré, no tak oni si potrebujú spraviť asi prieskum verejnej mienky. Pán Voraj, vždy im to poviem, že to robia zle. A vždy som hovoril, že keď necítia aspoň hanbu za to, tak vždy ja hovorím, pozrite sa, ten most patrí samosprávnemu kraju. A pozrite sa na most pre automobilovú dopravu, ktorý je o pár metrov vyššie, ako vyzerá most v správe mesta. Jeden, druhý, pre peších, tretí, tam nech si pozrie. Ako vyzerajú mosty v správe mesta a ako vyzerajú mosty v správe týchto diletantov. Katastrofa. Takže, pán Voraj, určite nemám problém znovu im to pripomínať a dookola im to budem pripomínať, že toto je neskutočné hazardovanie, rozhadzovanie s peniazmi. Neskutočné. Vrátim sa k tomu, keď sme schvaľovali posledný rozpočet. Posledný rozpočet sme schvaľovali a som mal pripomienky ešte bývalému vedúcemu odboru dopravy. Základné pripomienky, že nebola dofinancovaná bežná údržba ciest. Bežná údržba je nedofinancovaná. 12 miliónov bolo kedysi na bežnú údržbu, to čo som predtým spomínal, na bežnú údržbu, tie strediska, čo tu sú, to je bežne posýpanie, údržba, kosenie, bolo kedysi 12 miliónov v rozpočte. Dneska máme niekde nejakých 13-700, keď ceny prác a ceny asfaltov išli 6-násobne hore. Tu my sme to vôbec nevalorizovali. To znamená, tam, kde by sme mali dávať peniaze na tú bežnú údržbu, až to raz opravíme, aby sme to aj bežne udržiavali, lebo sa nám to zase rozpadne. To som povedal, že je nedofinancovaná bežná údržba, že jednoducho treba ju valorizovať. Veď my keď sme dávali, kedysi, keď ja som sem nastúpil, sme dávali na opravy ciest 40 tisíc, no dneska dávame 120 tisíc, aby sme udržali aspoň ten stav. To je prvá vec, to bola moja prvá podmienka, čo sa týka ciest. Druhá podmienka bola, že nemáme majetko vysporiadané cesty, majetko práve vysporiadané. Proste my sa tu vozíme po cestách, my robíme za horami, za dolami všetky možné dobré projekty, rozvoja agentúra, rozvíjame turizmus a nemáme v poriadku cesty, ako chcete rozvíjať bez toho, že sa nám tam niekto dostane. To znamená, že som kritizoval to, že nemáme vysporiadané cesty, lebo to sú časované bomby. Až niekto zdedí a predí svoj pozemok a bude chcieť prenájom, tak ho bude musieť štát zaplatiť. Alebo vysporiadať s ním ten pozemok. Ďalšia vec, už som sa v 2018 pýtal, ako máme vyriešené verejné obstarávanie na dopravu, to, čo sme v minulosti, v 2018. Celé tie diskusné príspevky, ja ich mám ešte aj napísané, presne aj s dátumom, kedy som interpeloval. Potom som hovoril že s tým prepravcom, že avizuje, že má 5 miliónov stratu. Či to vôbec počítame v rozpočte? Či vôbec s tým počítame, alebo či vôbec s tým rokujeme, či tá strata oprávnená. Nie, my sa začneme súdiť kvôli dodatkom. Ale on už skutočne avizoval, 2018 on avizoval, že menej cestuje ľudí, že má takéto straty. Neviem, či má také. Ja sa nechcem zastávať nikoho, ale my sme s ním ani nerokovali. Ani sa nerokoval s ním, tak ukáž, sú oprávnené. Nech mi niekto povie, aké sú z toho záznamy z roku 2018. Teraz sme sa zobudili, keď to prestalo baviť dopravcu. Tak toto vyzerá. A ďalšia vec, čo som hovoril, že toto, aby sme riešili, a ďalšiu vec, čo som pripomínal, to verejné obstarávanie. To znamená, že toto boli veci, ktoré som hneď kritizoval, že sú absolútne nedostatočne pokryté v rozpočte a pritom som tam poukazoval na polušky, ktoré boli rádové desiatky, stovky, tisíc, úplne nezmyselné, kde by sme vedeli ušetriť na dofinancovanie týchto štyroch vecí v doprave. Doprava to je alfa a omega. No my sa môžeme na to, že ideme rozprávať, že sme zdedili historický dlh a ideme protestovať pred Národnou radou. Keď niekto povedal teraz tých, v našom kraji, že ideme masívne investovať do ciest až 27 miliónov.
tak chcem povedať pánovi Zmojerovi, že či vôbec vie, že len 7 bolo z vlastných zdrojov. 20 sme mali bezúročnú požičku z ministerstva financií. Tak čo sme investovali? 7 miliónov sme investovali, čo je žalostne málo. Žalostne málo. Veď ja keď porovnám naše malinké mestečko z rozpočtu, že koľko sme mali na investíciách, to znamená, že neprejedli sme, neprecesnakovali sme na rôznych nezmysloch. My máme toľko občianskych združení, ešte niekto prišiel, že ideme založiť nadáciu, do ktorej dáme prebytočný majetok a potom budeme robiť súťaže na to. Proste taký diletazmus toto, ako to je úžas. To je úžas, ako nakladať s majetkom, ako nakladať s peniazmi. Vrátim sa k tej doprave, že my, malé mesto, vieme vygenerovať oveľa väčšie percentuálne kapitálové výdavky ako samosprávny kraj. Ľudové povedané, neprejedli sme ich, neprejedli. Lebo za tie roky, keď sa bavíme len o tom, o tej údržbe ciest, veď percentuálne neskutočne narastli príjmy Banskobystrického samosprávneho kraju. Veď my sme sa tu dokonca, dovolili sme si sa pustiť do opravy kaštieľa. Púšťame sa do ďalších investícií už z vlastných peňazí, hej? To znamená, že oni to vôbec nevedia vygenerovať. Veď keby si niekto pozrel rozpočet, aký je kapitálovo nastavený na samosprávny kraj a koľko berú bežné výdavky na zamestnancov v rozvojovej agentúre, ktoré ja neviem, čo tam rozvíjajú, keď máme regionálny rozvoj samostatný na úrade. Na úrade máme regionálny rozvoj a my máme ešte samostatný rozvojovú agentúru. To buď niekto to absolútne nevie riadiť, a to som presvedčený, lebo ten úrad má svoju štruktúru. To ešte ako keby som prešiel ja sem a ešte si tu zriadíme jednu neziskovku, druhú neziskovku, školy bude riadiť ten, regionálny rozvoj bude riadiť ten. No a my tak ako budeme dívať a budeme si robiť prieskum verejnej mienky. Za ešte ďalšie ťažké peniaze. No, takže je mi to ľúto, pán Zmora, že to takto je. Lebo napríklad, keď som kritizoval nedostatok rozpočtu, toto nie je tento most. My máme v havarijnom stave. Posledný údaj bol vtedy, keď som to kritizoval, 73 mostov v havarijnom stave. A my ideme robiť ambasádorov kraja, rozvíjať cestovný ruch a máme 73 mostov v havarijnom stave. Teraz, pán Zmoraj, keby sa chcel pozrieť, tak môže ísť, ako vyzerá most, na ktorý zasahuje do miestnej, do komunikácie, čo je trojka cesta na Hodrušu a na Šťavnicu, o ktorej som hovoril, že dávno mala byť spravená, ako primárne, hej? Pretože sa vždy robia z nadradené infraštruktúry prvé nosné vetvy, ktoré niekam dochádza do ďalších významných lokalít. Nie je cez Šťavnické bane, tam mala byť prvá robená táto. Nie, bola robená až v poslednom poradí. Tak toto vyzerá. Tam je kus mosta odpadnutý, o ktorom sa tiež vie, je presne zaradený medzi stavby, ktoré ohrozujú cesty, ktoré nám ohrozujú zdravie. Tak tento ešte nespadol. Ja asi možno sám tam dám nejaký podnet niekde, lebo ja osobne už nemím znášať to, že mesto supluje samosprávny kraj v údržbe. My keby sme nekosili okolo tej cesty, tak tie lebo oni tie na tie bežné výdavky, oni jednoducho tie peniaze nemajú. Nemajú, oni im vôbec nevalorizujú tie peniaze, aby mali dostatok peniazy na zvislé vodorovné značenia. Po tej dvojke ceste, keď sa pozrite, ako vyzerajú krajnice. Veď to je neskutočné, to je bez značenia. Na dvojke ceste odrazné reflexné prvky. Či tu nájde niekde. Na dvojke ceste. To sa už nebavme, ako potom vyzerajú trojky. A tak frekventovane, kde sa denne stretá 10 000 aut. Takže vždy sa snažím si pripraviť materiály, keď sa pripomienkuje a vždy sa snažím, nie som v dopravnej komisii, som vo finančnej komisii, takže vidím celý ten finančný marast, ktorý tam je. Takže v tej dopravnej nie som, ako sa tam predel, ale primárne vidím, že tam ide strašne málo peňazí. Strašne málo peňazí ide do dopravy ako takej. To je prímestská autobusová doprava, ktorá nám teda nakoniec zastala a nebyť teda prepravcu, tak by asi ani sa nepohla. Teraz sa dohadujeme, že kto je na vidne, či prepravca, či úrad toho človeka, toho obyčajného obyvateľa, to tu vôbec nezaujíma. Vôbec o to nezaujíma. Takže ja budem znovu presne túto interpeláciu nájsť na najbližšom zastupiteľstve. Neviem teda, či budeme vôbec
nejako rokovať a nemám s tým najmenší problém, pretože pán Zmoraj má čistú pravdu. Čistú pravdu. Proste takto druhá dvojka cesta, ktorá prechádza stredom mesta, je ostudou. A skôr mám, a to som už povedal dávno, keby teraz sme nemali iné starosti a inde dávať peniaze, tak už by som, tento rok som povedal, že tam dám tabule označiť, že o túto cestu sa stará samosprávny kraj pod vedením, hej, predsedu a alebo o tento most je v starostlivosti úžasnej samosprávneho kraja a potom dám tam šipku a o tento most sa stará mesto vedľa. Hej, tak aby videl, lebo ja tiež som nespadol sem, že boli tu opravené mosty. Boli v katastrofálnom stave mosty. A tie nosné máme v úplne inom stave. Na Lukavici máme nové mosty. Tu tieto máme celé zrekonštruované, takže treba niečo s tým robiť a nie tu rozprávať tam za horami, za dolami a dobrý kraj. Keď si prečítam ten dobrý kraj, tak už to radšej nečítam. Aby som to povedal na rúk, nečítam to. Takže pán Zmoraj, plne súhlasím s vami a budem to interpelovať. Pokiaľ to nebude, tak skutočne tam už hrozí asi v niektorých prípadoch, pokiaľ sa to nerieši, nebude podnet na verejné ohrozenie z titulu, že teda tam skutočne môže dojsť k niečomu inému, vážnejšiemu.